Ďalší. Dobrý deň. Dobrý deň, pán Procházka. Poďte sa. Áno, ďakujem. Takže. Vyjednávať. Takže vy vravíte, že plat je 900, hej? Mám taký nápad, čo keby to bolo 1600, ne? Kritizovať. Fuj, to... Čo je za voda? Vyhrážať sa. Akože je to vaše rozhodnutie, či ma príjmete alebo nie, takže akože ja vás k tomu nejakým spôsobom nebudem určite nutiť alebo niečo podobné. Podplácať. A stačilo by toto na zástupcu riaditeľa? V okamžitej platnosti samozrejme. Nie? Berete aj strávne? Drogovať. Fú, ti poviem, aj ty si tu, no daj si, ne? Daj si, no. Potýkajme si, ja som rúžená. Medveď. Flirtovať. Dnes ti to veľmi sluší, kocúrik. Si na zjedenie. Oblieť sa ako robotník. Čo je? Zaspať. Zdrúskať sa jak Zeman. Ja som na zdravie ti, ako prajem ti všetko do budúcej práce a do dna. Dobre, čau šéfko, vidíme sa v septembri. Zdávam sa. Neprísť.